Ага. То есть дом на Страче и Ножке. Takže what's up guys, víte vás Bananis hey. A Mutantis a vítejte pri ďalšom videu po mesiaci a po mesiaci to bude prekvapivo, to nebude moc cringy, to plánujeme ešte cringy video vydať, ale toto je len také, že mohlo by byť niečo raz za čas normálne. Dnes natočíme draw my fucking life. Nie. Take. Die, please. Ale nie, proste, to je competition, hej. Dáme si obrázok a budeme ho musieť nakresliť za určitý časový limit. Ja napríklad vyberiem, že nakreslí mi penis. On ho nakreslí. A Maťo paranormal activity. No hej, napríklad proste. A tak chápete. No. Nakreslím ducha. Takže, chcem vyberať prvý obra... Duch. Prvý obrázok vyberám ja, hej. Man. Takže... No vyberaj! Ale vydrž, vydrž. To nahráva stále. Nahráva. Paráda. Prvý obrázok vyberám ja. Prvý obrázok je tento tu na boj. Opica. A je to Lil Yachty Man, je to americký rapper. A my si ho teraz ideme nakresliť. Ja už to mám. Ajo. Takže dáme si takto, hej. Najprv si ukážeme originál. Naš fotku. To je originál. Teraz naše vytvory, hej. Maťo, tak poď prvý. Si kokos. To je... To je normálne. To je on. To je Maťov výtvor. To je on. To som nakreslil ja, hej. To je lepšie. Pozrite sa na to. To je taký Bob Marley. Taký Bob Marley normálne. A ty máš takého bieleho negera, ja mám takého čierneho negera. To? Hej, ale... Podľa mňa... dosť si sa snažil, je to dobré, podľa mňa. Ale akože, v tomto som vyhral ja, hej. Chceš to vidieť, chlapec? Ukáž mi to. Takúto manky. Je to tam vidno? No veď, uvidíte po našich výtvoroch. To nakreslím seba proste, seba nakreslím. I just like the sound of it. Obrazok vám hodím tu na, že čo ho aj nakresliť. Bang! A teraz... teraz si ukážeme, čo sme vytvorili. Takže, kto zišiel minule prvý? Ale to je taký happy monkey. Teraz kúkajce, hej. Čekuj opicu, takto ti ju dám. To je hlava, čo? To je moja opička. Je... Madagaskar normálne, to je ten oný. Jelimán. Jelimán. Nice. Ešte dva obrázky. No akože, bol by som rád, keby dva, ale už nestíhame. Stíhame. Máme 5 minút. To sa zostíhame, takže... chlapče. Nie, to bude prvý. Ak by sa vám páčili takéto videjka, tak určite napíšte ďalej, že ešte chcete viac. Toto bol len taký taste, že ako by to... Že ako by to vyzeralo. A samozrejme, určite lajkujte, komentujte, zdieľajte a dobre sa majte, paráda, postavajte. Kedy mi zaplatíš? Čo? Kedy mi zaplatíš? A keď čo zaplatím? Keše. Čo? Ja ti nemám nič zaplatiť. Chcem!
Thank you.